Ak chcete zakúpiť Turbo Trading Pack za USDTERC20, kliknite na tlačidlo Kúpiť pri vybranom balíku. Otvorí sa okno výberu spôsobu platby. Z dostupných spôsobov platby vyberte USDTERC20. Po výbere spôsobu platby kliknite na tlačidlo Prijať všetko. Na potvrdenie, potom na Kúpiť. Otvorí sa okno platby s QR kódom. Preveďte presne uvedenú sumu na uvedenú adresu, manuálne alebo naskenovaním QR kódu v mobilnej peňaženke. Ak platba prebehla úspešne, zobrazí sa nasledujúca správa. Hotovo! Produkt Turbo Trading Pack ste úspešne uhradili v USDTERC20.